Asociácia jazykových škôl od svojho počiatku verí, že vzdelávanie lektorov je kľúčová téma. Bez kvalitných lektorov nie sú kvalitné jazykové školy. Keď sa Harmony rozhodla vstúpiť do asociácie, tak sme túto iniciatívu veľmi vítali, pretože Harmony je jedna z jazykových škôl, ktorej naozaj na vzdelávaní učiteľov záleží a robí kroky, ktoré posúvajú toto vzdelávanie do 21. storočia. V rámci asociácie v čom vidíte možno prínos Harmony? Jana Chinoracká. To je najväčší prínos, myslím si, jej osobnosť, jej zanietenie v myšlienke pomáhať lektorom a učiteľom. To je nesmierne. Sice nás to spája, v rámci asociácie o tom hovoríme stále, tak aj za tým cieľom sme v podstate vznikali, okrem iného, ale Janka má drive, tak by som povedal, takže isté veci naštartovala. To, v čom Harmony je významným členom, je vzdelávanie učiteľov. To, akým spôsobom sa venuje učiteľom, akým spôsobom ich vzdeláva, akým spôsobom pracuje na takej celospoločenskej úrovni, pretože všetci vieme, že bez toho, aby sme učiteľov v budúcnosti vzdelávali, bez toho nebudeme mať kvalitné školstvo. Pani Chinoracká je úplný profesionál, čo sa týka vzdelávania a trénovania lektorov. Lena Lid bola na začiatku v roku 2010 znázornená v obrázku potápajúceho sa ostrova a tzv. Vytúženej zeme, na ktorú sme sa začali pláviť. V tom čase som bola presvedčená, že tá plavba bude trvať 2 roky a dosiahneme krásny ostrov, v tom čase nazývanom Inspiring TM, Inspiring Teacher Manager, čiže inšpirujúci učiteľ manažér. Tá plavba je krásne zdokumentovaná našou projektovou činnosťou. Netrvala 2 roky, ale trvala 6 rokov. Prechádzala svojimi náročnými úskaliami, kedy sme sa vylodili na prvom ostrove, známom ako Lena Lid Center of Innovation, ostrove, ktorý bol vytúženou nejakou zemou. Dnes máme pred sebou naozaj nádhernú zem. Máme pred sebou v prvotných myšlienkach ostrov. Dnes hovorím o pevnine, hovorím o pevnej pôde pod nohami, ku ktorej sme sa doplavili, ktorá dáva základ pre stavbu naozaj nového systému vzdelávania v jazykovom odvetví, ktorá zároveň prizýva a ponúka miestenku, ponúka stavbu dedín, stavbu miest, ponúka možnosť pre ľudí, učiteľov, lektorov, ktorí hľadajú možno nový smer a hľadajú nové prostredie pre svoje ďalšie pôsobenie v oblasti jazykového vzdelávania.